Francúzsky konzervatívny miliardár, ktorý vydedil deti a chce zachrániť Európu. Predstavte si miliardára, ktorý sa dobrovoľne vzdal luxusu, vydedil vlastné deti a namiesto investícií do jachty buduje budúcnosť Európy. Volá sa Pierre-Edouard Sterin. Je to konzervatívny podnikateľ, ktorý verí, že hodnoty sú silnejšie než trhy. Podobne ako Peter Thiel, zakladateľ PayPalu a investor Facebooku, aj Sterin začínal od nuly. Jeho firma Smartbox zmenila spôsob, akým ľudia darujú zážitky. A úspešná investícia do La Fourchette, ktorá umožňuje rezervácie v reštauráciách, mu zarobila desiatky miliónov. Nepoľavil a založil investičný fond Otium Capital. Z neho smerujú milióny do projektov podporujúcich vieru, rodinu a kultúru. Na šírenie svojich hodnôt Sterin podporuje konzervatívnych influencerov a tvorcov obsahu, ale aj politikov. Od amerických republikánov až po Marine Le Penovú vo Francúzsku. Ako praktizujúci katolík vychováva 5 detí, ale verejne vyhlásil, že im nezanechá majetok. Namiesto toho buduje spoločnosť, v rámci ktorej je rodina základom a identita nie je hanbou. Jeho výzva na podporu pôrodnosti pôvodných Európanov a tradičných hodnôt vyvolala v médiách búrku, no Sterin neustupuje. Verí, že západná civilizácia potrebuje obrodu a je ochotný za to niesť aj spoločenskú cenu. Ak sa Západ vzdá hodnôt, vzdáva sa aj vlastnej budúcnosti.